je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R. Budeme pokračovať v práci. Na lekcii o zoznamoch. Pokračujeme časťou výber prvkov zo zoznamu. Ako som vám ukazoval v minulé lekcii, tak jednotlivý prvok zoznamu si môžeme vybrať pomocou dvojitého použitia hranatej zátvorky. V hranatej zátvorke môžeme použiť buď číslo, ako to vidíme tu, alebo môžeme použiť priamo meno daného prvku zoznamu. Nezamieňajte si to dvojité použitie hranatých zátvoriek s obyčajnými zátvorkami. Tak pristupujeme k prvkom vektora. No a môžeme to skombinovať. Ak máme prvok zoznamu vektor, tak naskôr si vybereme ten vektor pomocou tých dvojitých hranatých zátvoriek. Vybereme si prvok číslo 2, čo by mali byť herci, a z tých hercov si vybereme prvého herca. Takže máme si vybrať z toho zoznamu, osvieteného zoznamu, vektor reprezentujúci hercov. A máme jednoducho vytlačiť tento vektor. Takže máme ten shining list a máme z toho vybrať hercov. Keď si to dám iba takto zobraziť, aby som zistil, že kde vlastne mám tých hercov, tak vidím, že herci sú druhý prvok. Takže použijem tu syntax dvakrát na tá zátvorka, ešte mi tu chýba jedna koncová a dám tam dvojka. No a máme aj druhú úlohu, vytlačiť druhého herca. Takže by sme mali dostať túto herečku. Takže opäť zoznam. Do zoznamu vyberieme druhý prvok, čo je vektor hercov, a potom z toho vektora vyberieme aj druhého herca, v našom prípade to bude herečka. A naozaj je to ona. No a toto by mala byť pravdepodobne posledná lekcia. Sme na seba hrdí a zdieľame ten náš zoznam s členmi nejakého filmového klubu. Avšak nejaký starší člen nám povie, že sme zabudli v tom zozname udať rok vydania filmu. Pretože máme veľké ambície, chceme sa stať ďalšom roku prezidentom tohto klubu. Rozhodli sme sa, že túto informáciu pridáme ku zoznamu. No aby sme tú informáciu pridali, použijeme už známu funkciu C, ktorú sme používali na vytváranie vektorov. No a syntax je taká, že ak máme nejaký zoznam, tak k tomu zoznamu pridáme tú novú hodnotu. No a môžeme to pridať hneď aj s nejakým menom. Máme ukončiť ten kód, takže pridáme prvok s menom rok a hodnotou toho roku bude 1980. A výsledok máme priradiť do tohto zoznamu. Takže C-čko, najskôr ten pôvodný zoznam bez toho roku a pridáme tam rok rovná sa 1980. To je obyčajná premenná. No a dáme si ten nový zoznam zobraziť. A môžeme ešte použiť aj funkciu str
aby sme si zobrazili štruktúru. Odoslať odpoveď. No a máme to všetko. Máme tu pridaný rok. Je to číslo 1980. No a toto bola posledná lekcia v rámci série Úvod do jazyka R. Lúčim sa s vami.